No nič, 273. deň, tréning na bolo potkaná. Máme 22, 23. No, veľmi veľké, utrápne časy prišli na nás. A potom ako zomrali ďalší maci. To je zlo. A ideme na to. To je ťažké, dneska to všetko ťažké. Stále to nezvládam. A ja sa to zvládať moc dole. Ako zle sa to cítil, ne? Pri tom seriáli Banshee, to je pravda, nakoniec som aj Banshee rozchodil. Rozchodil som Tučka. Každú masívnu biedu som sa naučil ako tak s ňou koexistovať, ale... A... Toto mi prípada... Masívne drsné. A to je neskutočne silná káva. Dneska ešte si jel na káva. Som ešte ťažil. Z tohto nás nepozrie nič. Čo s tým je, ty kokos? Čo to nedrží? Čo to nedrží? Stuchnú z nepozrieka nič. To je skutočne ťažké, no.
Dosyć ciężkie. Śmacy, śmacy. Śmacy, śmacy, śmacy. Obawa są ze śmaka. Aj tak. Ti da je sa jedne veci. Nikad se jedan zabud sio. Že sam tam aspo najstavno. A to ne hvapam. Če jednog tomu prežiti. Ne, to se nedá. Ведянский. Стараюсь тяжким.
Můžeme dneska zopakovat. Já to uhazuju, že jsem ho tam nechal. Zase se snažil zatvrdit si oči. Zase se snažil přesvědčit se, že to není tak, jako to vyzerá. Ale tak to nechám, lebo som tam videl toho imbecila lietať. Ja som ho tam videl lietať. Som videl lietať. V tom momente mi to... To... Neuchopiteľné, neusvediteľné. Aj náhodou sa mal dopustiť. Aspoň dával som ho. Nič. Už naozaj to nemôže viacka spraviť. Odteraz... Musím to dobovať, bude tam, aby sa to už nezopakovalo viacka.
Skoro co mam wstać? Chodź. Dobra, chodź. Toko šmaka zrovna okolo niči. Toko šmaka zrovna okolo moje lanostajnosti. Čisto lanostajnosti. Sì, non so, non so. Co to tak? Zawsze ciężko.
Veloh je ešte tu, no, veloh. Veloh je stále medzi nami. Veloh. Je to ťažké. Je to skutočne ťažké. Je to veľmi ťažké. No, som sa snažil niečo robiť aspoň.
진짜. 화면 매장하면 좋아.